Jeden, to je. Nastaviť ako miniatúru. Toto nastavím ako miniatúru. Niektoré zmeny ešte nie sú uložené. Mišo, ty si jej prečo dal, kde bývam? Čo? Však mi zvoní Jučka do piči. Čo si jej povedal, kde bývam? Ja som to Rudo. Hej, ja! Nie, dobre, to Dano Ilčín. Tak dobre, Dano Ilčín to bol. Hej, Dano Ilčín, čo nie je v škole? No to Ináč on riadne točí školu. kamaráta. Za to, že bolí líčko tá. Dajte. No čo, Rudy? Ty Uticho. sa vymyslel. No votu? Počúva. Piči, asi suseda spadla, bo to tu jakéby prasa spadla. Ale fakt. A prečo mám taký pocit, že to bolo z dola? Olga? David, by som s ním vyšiel, ale CS-ko radšej, či... Neurážaj Olgu, hej? Je lepší skill jak ty. Čo Olga hraje CS-ko, no jasné. Hej, však keď Mezi môže, tá aj Olga môže. A ja hrajem tiež teraz. A ja. No a so mnou určite nehraješ, lebo si nesa. Však hrám s tebou. Jasné, jak sa volám. Uplex Shitex. Nie. Aj bože. Uplex Jučky Palacinka. Nie. Jučke Palacinken. Rudo, budeš Nie. na YouTube, dobre? Jak to? Ako vo videu, skin Minecraftský. O, Rudy už má. Pozerám. Nie. 3000 za hodinu. Rudko 666. To natáčaš, Mišo? Jedna po... Mňa. No máš šťastie, bo by som vajca rozkol. Mišo? Puplex, áno. Áno. Ne, neboj sa, ja to nenatáčam. Nie, kdeže, môj dedo prdí na hajzli, ano. Nahy. Lol. Čo som tam zabudol, dať som tam. Dajte MC. Ja, ale by som chcel ísť na tie palacinky. Fakt. Minecraft. Fuj, pane bože. Aj toto keď náhodou nájde Jučka na YouTube, no tať pek. Jaká Juďka? Počkaj, Jučka, daj si na... Zavolaj Miškovi na pevnú linku a povedz, že kto to hrešil do piči a... To je asi tak všetko, čau. Dáno, počúvaj, ti poviem. Bol u mňa Krištof, no ale ja som len počul. Že nie? Jedno čerta, daj, mne sa tu množia také zelené hovada. Jo, Rudo, ako to rozprávaš? Rudo, ty si zelené To hovado. sú tie To hacky, sú slimy, ty. Čo? že to sú tie napodobneniny hnačky v Minecraft. Zdieľať toto video. No. OK. Kúkni si video na stránke, ktorú ti za chvíľku napíšem do... To už ti za chvíľku napíšem do chatu. Mišo? No? No dobre, to si idem. Ich zucke ihnen. Ich zucke. Bam bam bam. Kúkni si, čo to je. Tak toto je video zo série môjho kamaráta, ktorý mi hovorí, že jeho server je lepší ako môj. Ne, nebuguje a pritom no posúďte sami. Pri tom, že si položím crafting table. Ale Mišo, toto isté mi robilo na tvojom. To vidíš. Prečo si ten server nazval, že ten Adizix server na Neviem, boss, keď som Hamači? to vyrábal, to so Skindom som vyrábal. Daj koment, David, po prípade like, po prípade odber. Ticho! Daj, nepáči sa mi. Ja môžem osrať, cigáni. Aj tak to odstraním neskôr, takže. Ziš No. sa. Je dostatočne Poviem, skoro. kde sú hacky. Čo, jaké hacky tu počujem? Jaj, creeper vybuchol, zabil systém. No vidíš, aj nevybuchol, Hej, jak som ma nový vrátil. textový Ale- Na dokument. seba. Hej, nový The textový beast dokument. very big llama. Hej, textový dokument. Bohatá tu takých creeperov, ale všetkých som zabil. Prilepiť. Trollface. Rudo prdí, babka smrdí. Vyber David, si zapni mňa, boj. som absolútny debil. Vyber si Hej, mňa, asi tak. ja som strašný kokot.